Takže na tento pokus potrebujeme misku, sviečku, odmerný valec alebo fľašu, vodu a zápalky. Vodu nalejeme do misky a zapálime sviečku. Teraz na to položíme fľašu. A tým, že sa tam dala tá fľaša, zhasla sviečka a vcutla tú všetku tú vodu dovnútra. Vysvetlenie je to, že sviečka vyhorela celý ten vzduch a tým, že to... Vo fľaši vznikol podtlak. Áno. Vcutla nám vodu. Vcutla nám vodu. A teraz, keď to zodvihneme, tak tá voda sa pekne vyleje. Tam krásne bolo vidieť podtlak, ktorý vznikol vyhorením vzduchu a zohriatím priestoru v tej fľaši.